Príjemný dobrý deň. Vetu, že doping je rovnako starý ako šport, ste už asi x krát počuli a je to aj pravdou. Možno sa v dnešných časoch trochu pousmeme nad tým, čo bolo v starovekom Ríme či Grécku dopingom, keď si spomeniem len na nejaké špeciálne víno alebo kávové zrná, ktoré sa žuli, alebo možno špeciálne rastliny. Odtedy doping, ale aj šport prešli veľkým vývojom. My sa dnes budeme rozprávať už o povedala by som veľmi špecifickej forme dopingu a to o genovom dopingu. Mojím hostom je Tomáš Pagáč zo Slovenskej, teda, pardon, z antidopingovej agentúry Slovenskej republiky. Prečítam celý váš titul, ste vedúci oddelenia testovania a prevencie. Vítajte, dobrý, deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ a možno začnem tým, že pred chvíľou sme sa rozprávali, že začalo sa vínom, nejakou rastlinou, možno kávovými zrnami pokračovalo to ďalej. Môžeme hovoriť o krvnom dopingu, o hormónoch, o liekoch, steroidoch a tak ďalej. A sme sa dopracovali k téme genový doping, ktorý sa spomína veľmi dlho. Možno v posledných rokoch sa rozoberá o to viac, že sa rozoberá jeho etická stránka a ďalšie záležitosti, ale k tomu sa dostaneme. Prečo vlastne ten doping je od začiatku ruka v ruke s tým športom. Naozaj je to jediná vec, ktorá môže tomu človeku pomôcť byť iný, výnimočný, necítiť bolesť alebo rýchlo zregenerovať? Tak toto je veľmi zaujímavá otázka na úvod nášho rozhovoru, ale ja to vnímam asi tak, že doping je podvod. A to podvádzanie Budeme sa baviť asi aj o DNA dnes. A z môjho pohľadu máme nejakým spôsobom v DNA a každý si to podvádzanie vie upraviť do toho svojho portfólia, kde, kde pôsobí. A, takže poznáme rôzne podvody, či sú to ekonomické podvody a podobne, alebo deti, ktoré opisujú a, na písomkách. Takže tak im väčšinou vysvetľujem na základnej škole, že čo je to ten doping a prečo ho robia. No a pre športovcov a, sú to tiež ľudia samozrejme, takže tiež to podvádzanie im niekedy možno nápadne a užite nejakej látky, ktorá dokáže zlepšiť športový výkon alebo ho v pozitívnom zmysle ovplyvniť, aj keď možno za cenu nejakých zdravotných komplikácií je jedna z možností, ktoré toho športovca napadnúť môžu. Takže ja si nejak nemyslím, že ten doping je niečo také fascinujúce alebo že by sme sa mali teraz čudovať, že prečo vôbec existuje. No existuje to ako nejaká forma podvodu a zrovna v športe je ten doping celkom zaujímavý podvod. Ja som, keď som si včera čítala vlastne o genovom dopingu, ktorý považujem zatiaľ za to asi najodstrašujúce alebo niečo, čo je momentálne naj, pokiaľ ide o doping, tak som sa dozvedela, že už vlastne v roku 1998 sa robili pokusy na myšiach. Priznám sa, že predstava myši, ktorá dostala špeciálny gen a mala strašne rýchle nohy, alebo myši, ktorá dostala iný špeciálny gen a bola niečo ako Schwarzenegger, čo sme sa tu pred chvíľou smiali, je trošku zábavná, ale v podstate smiešné to nie je. Je to vážne, pretože ide vlastne o zasiahnutie do tela alebo do genofondu človeka, alebo teda tohto zvieraťa. Ale od roku 98, a ja si teda myslím, že sa o tom rozprávalo možno ešte predtým, prešla pomerne dlhá doba, pokiaľ vlastne zareagovala aj Svetová organizácia antidopingová a dala vlastne genový doping ako jeden z tých, ktoré sú zakázané. Ale ešte stále sa to neprehúplo do tej fázy, že by sa o tom začalo aj na verejnosti ako veľmi hovoriť, aj keď športovci a tréneri vlastne hneď ako sa objavili prvé štúdie, pokiaľ ide vlastne ešte o zvieraciu ríšu, sa začali ozývať a zaujímať. Prečo je ten genový doping, ktorý je mimochodom veľkým strašiakom, vlastne taký fascinujúci? Z môjho pohľadu je to jednak aj preto, že detekovať genový doping je veľmi komplikované po tej odbornej stránke. Keď si predstavíme štandardnú analýzu vzoriek športovca, či už je to moč alebo krv, tak tam z pravidla hľadáme nejakú látku, ktorá tam nemá čo robiť. A v prípade genového dopingu je tu ale problém, že keď sa ten gen správne vloží, tak telo si začne samé produkovať tú látku, ktorá ho podporuje. Keď je napríklad erytropoetín, to je taký veľmi typický hormón, ktorý by mohol byť zaujímavým cieľom práve genového dopingu, tak my keby sme odobrali tú vzorku, tak zrazu by sme zistili, že športovec áno, má väčšie množstvo tohto hormónu, ale ten hormón nie je umelý, nie je syntetický, nemá tam žiadne pridané nejaké veci navyše, ktoré by sme vedeli zacíliť a povedať, že tak tento hormón je prírodný, tento je ten umelý a vieme to rozlišiť. V prípade toho, že si toto telo začne produkovať samé, je to veľmi ťažké. Takže myslím si, že jeden aspekt môže byť práve aj tá ťažká odhaliteľnosť, aspoň teda v týchto dňoch alebo časoch. A na druhej strane ono by to asi naozaj tomu športovcovi vedelo výrazne pomôcť. Je dosť možné, že za veľkú cenu. Ale ak by sa niekto dal na takýto experiment a ten experiment, že by mal šťastie, že by dobre dopadol, tak by si naozaj tú svoju východziu pozíciu na tej štartovacej čiare vedel zlepšiť. Zapravdu vám dáva aj fakt, že vlastne Svetová dopingová agentúra hneď od okamžiku, keď to zaradila na zoznám zakázaných vlastne spôsobov podpory športovca, venovala nemalé peniaze na výskum, ako vlastne zistiť, či to bolo už použité alebo nebolo použité. To je pravda, tých peňazí sa do toho investuje veľmi veľa, takže to bude pravdepodobne aj odpoveď na to, že či je genový doping už realitou, pravdepodobne je. Môj odhad je teda taký, že už ten genový doping tu nejaký ten piatok máme a v princípe je odvodený aj od genovej terapie, ktorá tu už teda tiež funguje a v súčasnosti, ak si dobre pamätám, je možno 51 až 54 schválených genových terapií, ktoré sa môžu využiť na liečbu vážnych ochorení. Takže princípe, prečo by potom nemohol niekto siahnuť aj teda pod, zrovna tejto, tejto forme, ale je naozaj veľmi ťažké nájsť takú metódu, ktorá by sa mohla používať na celom svete, štandardne, v každom jednom laboratóriu a aby každá jedna vzorka prešla v podstate rovnakou, rovnakou cestou a a zároveň sa vyvíja ešte aj tá genová terapia alebo to podanie ako také. Takže my už tie geny poznáme, my ich vieme ovplyvňovať, ale otázne je, ako tú genovú terapiu alebo genový doping dopravíme do tela. Či to bude nejaký, nejaký vírus, alebo či to bude nejaká nanočastica, alebo či to bude nejaká lipidová častica, do ktorej sa ten gen, gen schová. Takže aj potom to množstvo tých analýz nám bude narastať. Ro rozšírili sme to hneď na množstvo tém, ku ktorým sa vrátime. Ja som našla vetu, že až do roku 2015 neexistoval žiadny dôkaz o tom, že bol použitý genový doping vo svete športu. Sice som túto vetu našla, ale to pokračovanie kde, kto alebo ako som nenašla nikde. Možno viete viac ako ja. Uh... Z mojich informácií je to tak, že nejaké možno čiastočné dôkazy máme skôr z rôznych neanalytických dôkazov, čiže nejaké e-mailové komunikácie, nejaký dopyt po genovom uh, dopingu. Takže uh, ten analytický dôkaz, že by sme na svete niekomu už odobrali vzorku a teraz potvrdili, že áno, je tam genový doping, tak... Takýto dôkaz ešte nemáme. Skôr je to o tom, že v tom svete športu bolo za posledných 10-15 rokov strašne veľa obrovských káuz, či ktoré sa možno týkali krvného dopingu, anabolík a podobne. A bolo do toho zapojených strašne veľa lekárov, odborníkov, samozrejme športovcov. Áno, a... stačí spomenúť španielskú kauzu, kde vlastne by som povedal, že išlo o konzorcium. Konzorcium je veľmi dobrý výraz. Takže toto sú už naozaj také špecifické formy dopingu, že to nie je len také, že si športovec na nete objedná nejaký hormón a ten si teraz dá do tela. Na to už naozaj potrebuje tým, tým odborníkov a neviem si ani predstaviť, že genový doping by si len tak športovec domov kúpil a sám si ho vpravil do tela a nemal k tomu v podstate nejaký tým ľudí, ktorí by ho, ho sprevádzali. Takže pri týchto všetkých kauzách, a sa zároveň našli zaujímavé e-maily, zaujímavé dotazy, kde teda sa športovci alebo tí ľudia, ktorých sa to týkalo presne pýtali na to, že ako sa môžem dostať k tejto liečbe a ako by som ju mohol použiť práve na ten dopingový účel. Takže to nám v podstate asi naznačilo, že takéto niečo funguje, mm -hmm. len nevieme momentálne povedať, že do akej miery, pretože nám chýbajú k tomu tie dáta. Mm -hmm. um... Priznám sa, že predstava genového dopingu aj pre mňa, ktorá sa dlho hýbala v svete športu, často som s vami rozprávala aj s vašimi kolegami, aj pre mňa je taká, že ja si to vlastne ani neviem predstaviť, pichnete mi inekci, lebo nie je to ten bežný krvný doping, nie sú to lieky, ktoré viem zhltnúť, alebo iné podobné veci. Čiže podľa mňa aj pre bežného človeka, keď mu povieme genový doping, alebo pre človeka, ktorý sa vôbec nezaujíma o šport, si povie, že čo to vlastne je, ako sa to dá spraviť. Môžeme si to vysvetliť na krvnom dopingu, ktorý má celú takú svoju históriu. A v podstate najzaujímavejší krvný doping začal, keď sa podarilo synteticky pripraviť práve erytropoetín. To je teda hormón, ktorý poznáme pod skratkou EPO. A tento hormón máme každý v našom tele a slúži na to, že nám riadi tvorbu červených krviniek. A červené krvinky máme samozrejme na to, aby sa rozvážal kyslík po celom tele. Takže keď sa takýto hormón pichol športovcovi, tak bola to informácia, že sa má tvoriť viac červených krviniek. Takže to bolo také štandardné. Potom prišla analýza na EPO a výrazne klesol teda tento typ dopingu. A vtedy si športovci začali dávať krvné transfúzie, lebo na to zase analýza nebola. Takže najprv boli cudzie, cudzia krv, potom dokonca telu vlastná krv a takto sa to vyvíjalo. No a ten genový doping by spravil to, že v tej inekcii by nebol samotný hormón, ale bola by tam genetická informácia, čiže nejaký taký kód pre naše telo, DNA, ktorý by vlastne znamenal, že sa ten gén dostane do nášho tela, do našej DNA, prepíše sa do toho proteínu a telo si vlastne bude vytvárať ten svoj samostatný EPO. Takže v tomto je asi taká tá pointa toho genového dopingu, že nebudeme si dávať tú látku konkrétnu, to EPO, ale dáme si v podstate kód ktorý nášmu telu povie, že si má to Epo vytvárať vo väčšej miere alebo vo väčšom množstve. A trošku mi to pripomína vloženie kľúča do zámky ano. a odomknutie. Ano. Celé naše telo vlastne funguje na princípe toho DNA, čiže DNA je vlastne kód. Ten kód sa potom... Uh, Preklada a výsledkom celého toho procesu je nejaký proteín, ktorý na základe toho vznikne. Takže ak máme nejaké genetické ochorenie, ktoré je spojené s nejakou uh, funkciou génu, tak vieme tou genovou terapiou ten hormón ako keby opraviť alebo tam vpraviť ten správny gen. No a toto isté sa v podstate potom môže, môže zneužiť. Takže ono drvivá väčšina tých zakázaných dopingových látok vznikla s dobrým úmyslom liečiť nejaký, nejaký problém, len sa nám to potom zvrhlo. Mm -hmm. uh, ale čítala som vlastne aj v prednáške, ktorú ste mali vy, aj v materiáli, ktorý ste mi poskytli, že aj pri medicínskych, 54 je schválených, aj pri tých medicínskych vlastne genových terapiách je vždy veľké ale, Veľmi sa zvažujú, niektoré krajiny ich dodnes vlastne nepovolili alebo veľmi, veľmi, teda otáľajú s nejakým hromadným schválením, aj keď teda pomôžu ľuďom, ktorí majú svalové problémy, problémy typu v mozgu alebo teda nie som odborník na tieto veci. Čiže to otáľanie je tam vlastne v podstate na mieste aj pri tom, že človeku pomáhame, pomáhame v zmysle, že ho liečíme. Samozrejme, a hlavne takíto pacienti musia podstúpiť strašne veľa vyšetrení, ktoré, aj teda genetických vyšetrení, ktoré sledujú, že či majú exprimované nejaké proteíny na povrchu buniek, aby tá genová terapia bola úspešná. Pri niektorých to prichádza do úvahy, pri niektorých nie, ale tu sa rozprávame naozaj o veľmi vážnych diagnozách, ktoré pravdepodobne by skončili smrťou, skôr či neskôr. A v takom prípade ten človek sa pozera na tú mieru rizika úplne inak, pretože ak by sa to podarilo, uh, tak by sa mohol vyliečiť um, a, už potom tie odvrátené strany tej terapie uh, sú úplne iné, ako keď sa na to pozrieme pri zdravom, zdravom človeku. Takže uh, z tohto pohľadu je ten genový doping naozaj desivý, hlavne aj preto, že už keď to raz spravíte, tak tam sa nemôžete už moc rozhodnúť, že OK, tak asi mi to nerobí dobre, tak ja to prestanem užívať, za dva mesiace som čistý a moje telo sa z toho spameta. Uh, tuto sú naozaj tie zásahy už nemenné. Takže e, nevieme ešte strašne veľa vecí domyslieť ani v tej genovej terapii a už to bôžne v tom samotnom genovom dopingu. Vravíte o riziku chorého človeka, ťažko chorého človeka, ale predtým, než sa zapli svetla a začali sme sa rozprávať, sme sa rozprávali o, o vlastne vašich skúsenostiach a o tom, že veľa športovcov to riziko napriek všetkému je ochotné postúpiť. Toto je taký zaujímavý fenomén. Ja pracujem v tejto oblasti asi 7 rokov a tým, že som nikdy nebol profesionálny športovec, vždy iba rekreačný, tak tie vnútorné motivácie tých športovcov sú niekedy úplne iné ako bežnej, bežnej populácie. A robila sa taká zaujímavá štúdia, kde sa pýtali športovcov, že či by si zobrali nejakú látku, ktorá by im zabezpečila zlatú medailu na Olympiáde, ale že by teda vedeli, že daň za to by bolo, že o rok napríklad zomrú, pretože by mali rakovinu alebo nejaké vážne ochorenie. A prekvapivé bolo, že dosť veľké percento odpovedalo, že by to podstúpili, to riziko. Takže toto je vlastne ten športový svet, kde naozaj ten, ten úspech a dosiahnutie tej zlatej medaily je naozaj tá pointa toho, prečo človek žije. A možno, že si to ten športovec neuvedomí hneď v tom danom okamihu, keď na to odpoveda, že čo to znamená obetovať, obetovať svoj život, ale športovci naozaj idú častokrát na hranu toho aj zdravia, samozrejme. takže je to dosť desivé pre mňa. Ja keď som si prečítala v jednom z materiálov, čo všetko dokáže vlastne genový doping ovplyvniť, a to sú údaje z roku 2016, ja som si ich vypísala, že 77 aspektov stiahujúcich sa k vytrvalosti, 43 k sile, 11 k ďalším záležitostiam a podobne a podobne, tak mi z toho vyšiel jeden veľmi desivý obraz a to som aj spomínala, že ja som si vlastne uvedomila, že ak by genový doping pokročil alebo pokračoval, tak my dokážeme z jedného športovca, možno priemerného, s nejakou danosťou vytvoriť vlastne Superkopa alebo Universal Soldiers, nech si spomeniem akýkoľvek film, ktorý sme vlastne videli a ktorý nám prišiel ako fikcia, že, že vlastne dokážeme do ňoho vložiť... Informácie, ktoré ho vylepšia natoľko, že bude jedinečný. A to teda je naozaj úplne desivé a nie je to ďaleká realita, keďže sa o tom bavíme práve teraz. A našťastie si myslím, že sme zatiaľ v takom štádiu, že keby to niekto vôbec vyskúšal s jedným génom alebo s jedným prístupom, tak to, to už je v podstate strašne cez čieru a neviem si predstaviť, že by teraz ten športovec alebo hociaký človek mal podstúpiť možno 10 takýchto rôznych terapií, ktoré by nejakým spôsobom z neho spravili toho robokopa, a, ale už to asi nebude taká fikcia, ako sme si možno mysleli. A, Neviem si predstaviť teda, akú cenu by tí športovci za to, za to platili, lebo pravdepodobne by neboli teda tak sledovaní ako tí pacienti s tými vážnymi, vážnymi diagnozami, diagnózami, ale je pravda, že existuje veľmi veľa génov, ktoré samozrejme, že slúžia na to, aby sme vedeli fungovať, aby sme vedeli, vedeli, žiť, ale keby sa podporili, tak ten výkon by teda jednoducho mohol ísť hore. A čo ale úplne ešte nevieme domyslieť, je, že čo by to v tom tele všetko spravilo. Či by sa ten gen naozaj vložil iba tam, kam my chceme, či by sa náhodou nevložil zle, ako by na to zareagovalo naše telo, ako by na to zareagovala imunita, ako by sa s tým vysporiadala a čo všetko by v podstate mohlo potom, potom nasledovať. Takže uh, myslím si, že robok ešte nevie tak úplne rýchlo uh, vzniknúť, ale tie niektoré gény sú naozaj z tohto pohľadu veľmi zaujímavé. Vy ste spomínali v tej svojej prednáške, že ten genový doping sa môže vlastne podať dvomi spôsobmi keby sme mohli možno trošku rozobrať, už sme to tu načrtli, že bude to samotný gen alebo teda vírus, ak som dobre rozumela. Ono sa vždy podáva v podstate ten gen, to je tá informácia, ten kód, no ale nejakým spôsobom ten kód musíme dostať do bunky a na to potrebujeme nejaký prenášač. A ten prenášač môže byť napríklad adenovírus, ktorý ho tam vie vpraviť, lebo to je princíp fungovania vírusov, že sa viedia infiltrovať do našej bunky a vstreknúť tam genetickú informáciu. A môžu sa využívať potom aj nanočastice, ktoré sú špeciálne označené, aby ich bunka cez svoje receptory v podstate prijala. Môžu to byť rôzne také tukové častice, také lipozómy, do ktorých sa ten genetický materiál zabalí a dostane sa v podstate priamo, priamo do bunky, takže tých ciest je z tohto pohľadu viacero. V mm -hmm. um, tej dobrej časti využívania vlastne genovej terapie, ktorý z týchto spôsobov je možno taký najčastejšie používaný. Dá sa to takto povedať? Takéto informácie si až presne nemám, že ktorý je ten mm. najčastejší, ale uh, myslím si, že tie vírusy a tie nanočastice sú asi také najčastejšie. A veľmi to závisí od toho, aká terapia sa samozrejme robí. A ten najväčší problém, ktorý sa ako keby rieši, je ten špecifický cieľ, ktorý sa má má zasiahnuť, aby bola tá, tá reakcia alebo tá terapia čo najšpecifickejšia. A nerobila to, čo nemá, ale to, čo má. To asi nevieme veľmi úplne teda, ovplyvniť. No, sme každý veľmi individuálni, takže ja to hovorím aj uh, žiakom na základnej škole aj o energetických nápojoch, že keby sme si teraz všetci, čo tu sedíme, dali známy energetický nápoj, tak na každého to bude pôsobiť inak, niekto bude úplne vyhajpovaný, niekto bude taký, aký bol predtým, takže ono stále tá neznáma premena nášho tela funguje a nikdy nevieme úplne predpokladať, ako sa ktoré telo s tým vysporiada už sme tu spomínali vetu, že ak niekto podstupí vlastne, alebo teda rozhodne sa pre genový doping, je to definitívne. Nie je tam cesta späť. Nedá sa vlastne prestať užívať, tak ako keď bral napríklad steroidy alebo podobné záležitosti. A to telo vlastne už nevie sa vrátiť do toho obdobia predtým. A myslím si, že to je vlastne asi aj najdiskutovanejšia téma od začiatku pri uh, genovom dopingu, pretože je to absolútny zásah, dá sa povedať. Proste, skoro ako keby vám odrezali ruku, ak to mám k niečomu prirovnať, možno fatálnemu. To je pravda a ešte sa na to musíme pozrieť aj tak, že keď je niekto chorý aj pacient, tak väčšinou má teda nejakú poruchu alebo má nejakú zníženú hladinu. môže to byť napríklad anémia, keď máme málo červených krviniek, tak z tohto pohľadu tomu pacientovi môže byť podávaný hormón, ktorý mu tú tvorbu červených krviniek bude teda konštantne zlepšovať, alebo mu je podaná teda repoxigenová terapia, čo je podanie teda toho, toho DNA kódu. A um ale tu sa stále bavíme o človeku, ktorý má nejaký problém. A teraz, keď sa budeme rozprávať o športovcovi, ktorý je metabolicky na tom výborne, pravdepodobne aj zdravotne je na tom výborne, jeho metabolizmus ide na plné obrátky, má za sebou obrovské kvanta tréningov a, a súťaží, tak keď dáme takémuto športovcovi tú terapiu v podstate za cieľom dopingu, tak to niekedy môže dopadnúť aj tak, že sa to moc neodhadne a tých červených krviniek by bolo zrazu strašne veľa tá krv bude strašne hustá a v podstate sa môže stať, že ten človek zomrie na infarkt, že sa mu jednoducho niekde niečo upchá, vznikne zrázanina a, a zrazu zomrie. Takže toto sa môže stať úplne bez problémov. Tiež nevieme ovplyvniť to, že um, ako jednoducho sa ten gen dostane úplne do toho tela a koľko sa potom bude tvoriť toho, toho proteínu, ktorý bude rozhodujúci. Takže, keď sa to prepískne, tak ten problém môže byť naozaj, naozaj obrovský. Z tohto pohľadu je veľmi zaujímavý myostatín, to je taký malinkatý proteín, ktorý tiež máme každý v našom tele, našťastie. A, a on nám blokuje v podstate to, že naše svaly nerastú do abnormálnych rozmerov. Mm -hmm. Preto sa volá statín. Ten o, prípad myší Schwarzeneggera. Áno, to sú tie Schwarzeneggerské myši. A Teraz, keď by sme ten myostatín vyblokovali tou genovou terapiou, aby sme to príliš prehnali, tak... Tie svaly jednoducho, aj keď chceme športovať, tak nemôžeme ich mať abnormálne veľké. Ten rast sa proste musí v nejakom bode zastaviť. zastaviť. A plus tu nehovoríme iba o bicepse, ale tu hovoríme aj o srdcovom svale. Napríklad, uh -huh. hej, že um, keby sa nám toto úplne vyblokovalo, tak budeme mať zväčšené srdce, um, aj možno niektoré iné svaly, ktoré uh, sme cieľa možno nechceli. Takže tam ten problém môže byť potom, potom naozaj fatálny. Um, vlastne pri antidopingu platí, že uh, nemôžem povedať, že som o tom nevedel, lebo som zodpovedný sám za seba. Na druhej strane ale viacerí športovci uh, použili tú vetu, pretože boli tam okolnosti, tréner, um, ja neviem, vyživový poradca, väčšinou to teda bolo, ak si dobre pamätám. A vlastne povedali, že dobre, tak nebol som si toho vedomý, ale akože stalo sa, nebudem a tak ďalej. Ale pri tomto, vlastne, vraciam sa späť k tej pôvodnej otázke, k tomu, čo sme rozoberali, ani pre športovca neexistuje taká možnosť. Čiže, aj keď ja si myslím, že pri genovom dopingu zrejme by musel vedieť, čo sa deje. Hej? Ako Asi, ja. pokiaľ by ho neuspali, neuniesli, alebo mu nespôsobili teda nejaký, nevyblokovali ho do toho momentu. Tak áno, no, väčšinou by musel byť ten genový doping určite robený cez injekcie minimálne, takže ak by si niekto myslel, že to bola iba možno b 12 a v skutočnosti by to bol genový doping, tak to si neviem úplne predstaviť. Ak by teda aj niekto robil takéto experimenty na športovcoch, že by im akože bez ich vedomia dával takéto nejaké injekcie, to, to mi tiež príde dosť také absurdné, ale možno je v dnešnej dobe asi naozaj naozaj všetko z tohto z tohto pohľadu. A ja som sa zúčastnil aj svetovej vzdelávacej konferencie v Austrálii minulý rok a čo bolo veľmi zaujímavé, k čomu teda sme aj my tak spontáne nejako dospeli, že my v rámci tej prevencie riešime hlavne neumyselný doping. To je neumyselný doping v zmysle, že máme rôzne výživové doplnky, ktoré môžu obsahovať zlé označené zloženia, prípadne tamto zloženia neuvedené teda a tak niekoľko ďalej. Niekoľko rokov trvajúci problém. Áno, takže... Tomuto sa snažíme predchádzať a vo svojej podstate, ak sa ten človek rozhodne pre umyselný doping, či už je genový alebo sú to anabolické steroidy alebo čokoľvek iné, tak tam... Tam asi tým vzdelávaním už toho ani veľa nedokážeme zmeniť, lebo ten človek by mal asi vedieť o tom, že tam môže byť aj ten zdravotný problém a že to je zakázané a tak ďalej. Ale teda aj my teraz dosť apelujeme práve na tie neumyselné dopingy, alebo sú to aj niektoré lieky, hej, ktoré športovci užívajú, pretože majú nejakú diagnozu, nejaké ochorenie a potrebujú mať na to terapeutickú výnimku, takže o tomto ich všetko vzdelávame. Ale naozaj ísť do toho, že zmeniť ten názor toho športovca, že keď je rozhodnutý, že si ide dať anabolický steroid a teraz my mu v rámci prevencie povieme, že to nie je dobré, jednak to je proti fair play samozrejme, ale že to má aj obrovské množstvo nežiaducích účinkov, to je veľmi otázne, že či dokážeme ešte tú mentalitu pohnúť. Paradoxne, uh, tuším, to bolo v roku 2014, meno si nepamätám, to by som klamala, uh, sa objavil názor, napriek tomu, že teda Vada tvrdí, že toto nie je cesta pre športa, športovca a pre šport, sa objavil názor človeka, tuším, to bola niektorá americká univerzita, teda pána profesora, že on si myslí naopak, že genový doping nie je proti duchu športovému, ak mám správne citovať tú vetu, čo z môjho pohľadu je veľmi ani neviem, smiešne by som to nenazvala, skôr možno som zostala zhrozená nad tým, že predsa len je to niečo, čo ma vyberá z tej bežnej palety športovca, ktorý trénuje, oddychuje, má neviem čo všetko, musí zvládnuť svoje problémy, zdravotné problémy a ide. A toto je zase iný druh športovca pre mňa. Čiže Uh, zarazilo ma to, že vlastne existujú dva názory. Existuje tento, uh, že nie a existuje niekto, kto si povie, že nie je to vôbec proti fair play. Ono existuje názor, že v podstate antidopingy by nemusel existovať vôbec a športovci by mali mať všetky látky voľne k dispozícii a malo by byť na ich uvážení, či si ich dajú alebo nedajú, či má vôbec zmysel robiť nejaké dopingové kontroly a teraz testovať športovcov. Um, toto je veľmi ťažká otázka, pretože ja si stále myslím, že by sme nemali zabúdať, prečo ten šport vlastne máme, prečo ho robíme. Um, a je strašne nefér, keď sa máte postaviť na štartovaciu čiaru a jednoducho niekto má tú selektívnu výhodu, vďaka čomu môže byť lepší ako vy a vy sa môžete v tom tréningu aj na hlavu postaviť a jednoducho v živote by ste ten výkon nevedeli takýmto spôsobom uh, dohnať. Takže z, z môjho pohľadu to nie je len o fair play, ale je to aj o tom zdraví. To fair play je skôr ten podvod, ale to zdravie, to je to, čo by nás malo zaujímať. Niekedy v tom svete športu sa to zdravie dáva naozaj trošku bokom, že je tu obrovská snaha po výsledkoch, obrovská snaha, aby padali tie svetové rekordy. Sú tu sponzory. V športe sú jedné neskutočné peniaze, ktoré sa tam točia. A jednoducho všetko má byť skôr také agresívne, možno aj zraňujúce a nikoho až tak veľmi nezaujíma to zdravie športovca. Čo bude ten športovec robiť po kariére? Uh -huh. Keď bude mať 40 rokov, tak už nám je úplne jedno, že či bude na vozičku, alebo či bude vôbec uh -huh. ešte žiť. Alebo koľko operácií ho koľko operácií ho presne čaká, alebo aj športovci častokrát veľmi riskujú svoje zdravie, keď si dajú, keď majú nejaké zranenia a teraz podstupia rôzne opichy, ktoré im ten zápal potlačia a teraz oni nastúpia a keď majú šťastie to zvládnu, keď ich niekto dobre narazí, tak to zranenie sa môže niekoľkonásobne zhoršiť. Takže ja si myslím, že by nás malo veľmi zaujímať to zdravie tých športovcov, že aby žili kvalitným životom aj počas kariéry a samozrejme aj po skončení tej kariéry. Stále sú to, stále sú to ľudia, takže uh, poznáme športovcov, ktorí už uh, ukončili športovú kariéru, stále sú to ľudia, stále potrebujú fungovať a žiť, majú svoje rodiny. Takže to zdravie by nám tiež nemalo byť z tohto pohľadu lahostajné. Takže nie je to iba o tom, či je niečo fér alebo nie. To už je možno naozaj taká skôr etická otázka, že čo je fér a čo nie. Um, ale pre mňa je to veľakrát aj o tom zdraví, že to zdravie máme iba jedno a musíme si ho chrániť, či sme športovci alebo nie. Vrátim sa k tej myšlienke, že čo ste spomínali, že mohli by byť povolené všetky látky. Budem citovať kolegyňu, pretože vlastne na každej olimpiade alebo pri každej olimpiade sa diskutuje na túto tému. Okrem témy teda momentálne pohlavy a teda hormonálnej časti, či je to ešte žena, muž alebo teda aké sú výhody. A kolegyňa vtedy, keď sa začalo debatovať o tých zakázaných látkach a videla všetky tie názvy hovoriť, tak nech to povolia, ale potom nech sa to nevolá olympiada ako športová, ale a vlastne dopingových prostriedkov alebo podporných prostriedkov. Áno, ak by sa toto stalo, tak by sme tým dali jasnú správu, že zdravie športovcov je nami lahostajné a nech si všetci robia, čo chcú. Um, mne sa niekedy zdá, že by sme to mohli možno povedať aj, že máme zakázaný alkohol za volantom. Mm -hmm. Všetci to vedia, a napriek tomu tu máme policajtov, ktorí dávajú fúkať vodičom, napriek tomu tu máme prípady, že nech je tých kontrol hoci koľko, tak stále budeme mať asi podobné percento tých pozitívnych prípadov. Áno. Žiaľ, teda. Žiaľ Bohu, ale asi keby sme tu nemali tých policajtov s tými dregermi, tak by sme sa dostali už do úplnej anarchie, že už by nám vlastne bolo všetko jedno a my ako spoločnosť by sme sa z môjho pohľadu degradovali, že máme tu isté nejaké pravidlá, máme tu nejaké zákony. Každý šport má svoje pravidlá. Chceli by sme hrať futbal bez pravidel, že by si každý mohol kedykoľvek robiť, čo chce. No nie, stratili by sme tú štruktúru toho športu. A pre mňa je antidoping v podstate ďalšie pravidlo, ktoré s tým športom súvisí a dáva mu zmysel z môjho pohľadu. A ten šport nie je naozaj len o tých rekordoch a o tom, že musíme vyhrať, je naozaj aj o takej tej filozofii života, že pre mňa je šport životný štýl, s ktorým sa nespája iba to, že trénujem a vyhrávam, ale je to taká tá filozofia, ako žijem celý, celý svoj život. My sme už spomínali niektoré vlastne negatívne účinky, ktoré by mohol mať genový doping. Ale ja som čítala, že vlastne má to aj blízko k rakovine alebo k vzniku nádorov a k podobným záležitostiam. Samozrejme, tá rakovina tam bude najväčšie riziko vždy. Ono, to rakovinové bujnenie môže vzniknúť aj po podaní rôznych bežnejších látoch, ako je genový doping. Ale pri tom genovom dopingu je to oveľa viac pravdepodobnejšie, že jednoducho tá onkogoneza by v tom tele nastala, pretože naozaj zasahujeme do niečoho, do čoho by sme u zdravého človeka rozhodne zasahovať nemali. Um, niektoré štúdie napríklad, ktoré to robili teda na myšiach, myslím, že to bol prípad práve EPO, a bola to zdravá myš, u kt ktorej všetko fungovalo a po tejto genovej terapii sa vytvorila práve anemia. Takže sa začal znižovať ten mm -hmm. uh, počet červených krviniek. Daj, Takže uh, ešte tam treba samozrejme strašne veľa výskumu a dohliadnutia všetkého. Ono samotná tá téma génov je úplne fascinujúca. že napriek tomu, že poznáme už asi každý jeden gen, ktorý v našom tele je, máme pocit, že vieme ako všetko funguje, tak stále do toho bude zasahovať vonkajšie prostredie, epigenetika, ako sa stravujeme, aký vzduch dýchame, ako sme exponovaní škodlivým látkam, toxickým látkam, ťažkinkovom, pesticídom A takto by sme mohli pokračovať stále dokola, takže tých faktorov je tam um, strašne veľa. Ale áno, to ak by som mal niekoho vystrihať pred genovým dopingom, aj možno pred niektorými inými formami dopingu, aj také steroidy napríklad dokážu toto spustiť, rastový hormón je tým veľmi známy, um, tak práve tá onkogeneza by ma teda dosť vydesila asi. Lebo neviem, že či dokážeme ešte viac niekoho vydesiť, že keď si niečo dá dobrovoľne, že môže si vytvoriť rakovina. Um, keď spomínate gény, a že ich poznáme všetky, v podstate uh, vo svete športu sa tá veta používa veľmi často, už u malých detí, že má gény na šport, má gény na maratón, má gény na atletiku, má gény na silové športy hmm. a podobne. Je to správna formulácia v tomto kontexte? A ja si myslím, že máme každý nejakú predispozíciu na niečo a môžeme, napríklad, môžeme to nazvať aj talent. Hmm. To by sme, všetky tie gény môžeme dať do balíčka talent. Ale keď ho ten športovec nebude rozvíjať alebo bude lenivý a nebude na tom pracovať, tak ani tie geny mu nepomôžu. Takže uh, samozrejme, že nebudeme robiť z niekoho, kto má predispozíciu byť maratónsky bežec, šprintera na 100 metrov. To by bolo asi, že by sme išli proti, uh, proti tomu. A myslím si, že na to nepotrebujeme nejakú závratnú genovú analýzu, že ten tréner možno už pri tom 6-ročnom dieťati prosto vidí, že tak ty budeš skôr rýchlostný bežec ako ten vytrvalostný. Um, takže nie je to iba o tých génoch, ale samozrejme tak veľa tých génov súvisí s tým športovým športovým výkonom, kto má aké percento a pomer s, rôznych svalových uh, vlákien. Takže áno, ale v tomto ma napríklad zaujalo, že niektoré firmy už ponúkajú takú genovú analýzu pre športovcov mladých, že teda vám spravia takú analýzu, že teda na čo máte tie predpoklady podľa tých genov a niekedy to využívajú sponzory, ktorí si majú vybrať treba z desiatich, možno 15 ročných nádejných talentov, že teda do ktorých vrazia peniaze, tak sa môže rozhodnúť napríklad aj na základe takejto mm. analýzy, čo im môže pomôcť, ale na druhej strane psychika je možno až 80% úspechu toho, uh, sa, že toho aj 3D, športovcu, to... takže Ťažko povedať, že čo všetko tie gény dokážu nám, nám povedať, ale ja by som k tomu pristupoval s, takým, s takou rezervovanosťou čiastočne či asi. Niekoľkokrát sme spomenuli myšičky, ktoré boli na začiatku. Uplynulo 25 rokov, to som si vlastne uvedomila až včera, keď som to začala trošku počítať. Uh, hovorili sme, že neexistuje vlastne konkrétny prípad momentálne, kde by sme povedali, že áno tento človek použil, napriek tomu, že tá vetička z roku 2016 svieti vlastne skoro v každom druhom materiáli ku genovému dopingu. Hovorí sa predsa len o krajinách napríklad, kde sa na genový doping alebo genovú terapiu dáva väčší dôraz, pretože vždy sú krajiny, ktoré sa viac zaoberajú, nechcem povedať, že dopingom alebo nemienim nikoho obviňovať, ale Proste, že sa to tam viac sleduje, viac sa o tom rozpráva, alebo naopak viac sa to študuje, robia sa výskumy. Uh, povedal by som, že nechcem teda tie krajiny konkrétne menovať, aby som sa nikoho nedotkol, ale sú to presne tie krajiny, kde sa dejú aj iné extrémne veci. Uh -huh aj možno mimo etického kódexu, ktoré sa zase v iných krajinách asi tak úplne bežne nedejú. Takže v týchto krajinách, každý si môže domyslieť, ktoré sú to asi krajiny, tak tam samozrejme aj tento genový doping bude asi viac dostupnejší. Stále aj napriek tomu, že sme v 21. storočí, tak sa stretávame aj so štátom riadeným dopingom, kde pred pár rokmi sme v podstate mali obrovskú kauzu na Olympiáde v Soči a to bolo v roku 2014, takže to až tak dávno, dávno nebolo. Takže viem si predstaviť, že v niektorých krajinách toto fungovať môže, ale je to teda potom prejav toho, že naozaj nám nezáleží na tom, že čo ten športové, čo s ním bude. Je to iba kus, je to iba meso, ktoré keď sa, keď sa nepodarí, tak bude nové. Uh, moja posledná otázka zostala špeciálne vybratá, pretože keď som na začiatku spomínala kávové zrná, víno, možno nejaké rastliny a podobné záležitosti, tak som si uvedomila, že Momentálne je ten genový doping niečo, čo je, nechcem povedať na piedestali, lebo tam by som ho nedávala, ale proste há, ako sa hovorí v dnešnej modernej dobe, teda najvyššie, alebo niečo, čo je možno teraz top sledované. A vzhľadom na to, že aká cesta prešla, kam sme sa dopracovali, myslíte si ako odborník na doping a antidoping, že ešte vieme aj toto prekročiť? Vieme ísť ešte ďalej, pokiaľ ide vlastne o nejaký spôsob nepovolené, alebo teda nejakej podpory? Asi z pohľadu toho odborného už akože neviem, či vieme ísť ešte ďalej, ako to, že by sme sa trochu zahrali na boha a začneme manipulovať ten genetický kód. Tam už nám veľa toho moc asi, asi nezostáva, mhm. ale samozrejme stále tu je potenciál, že budú vznikať novšie a novšie látky, ktoré budú mať viac a viac cieľanejší účinok na ten športový výkon a budú mať menej a menej nežiaducích zdravotných uh, účinkov. Takže ten, ten potenciál to bude, uh, bude asi vždy, ale myslím si, že práve teda ten genový doping bude momentálne niečo, čo um, jednak zamestná aj nás na antidopingu a hlavne teda tú vedeckú obec, uh, ktorá pracuje na rôznych verziách analýzy. Um, a zároveň, tak jak sa bude rozvíjať genová terapia, tak sa bude rozvíjať aj genový doping. Ako sa budú rozvíjať lieky, tak sa bude rozvíjať možno aj ten klasický doping, ktorý poznáme, takže ono to ide stále tak ruka v ruke. Ale myslím si, že v súčasnosti je ten trend skôr taký, že sa zameriavame na dobrú regeneráciu. Tam dokážu tiež niektoré látky veľmi pomôcť a na psychiku. Pretože veľa športovcov dopláca práve na tú psychiku, na to, že buď stratia motiváciu, alebo jednoducho niečo v tej hlave prestane úplne fungovať. A vidíme to napríklad na tenise, kde v princípe majú všetci natrenované, nabehané, všetci to vedia fyzicky ustať, ale jednoducho rozhodujúce je, že pre aký úder sa rozhodne v ten správny moment. A toto je tiež teda zaujímavá, zaujímavý smer, ktorému sa tá športová veda a výskum venuje, že akým spôsobom by sa dalo možno toto zmanipulovať. Takže moja predikcia, možno, že keď sa stretneme o 10-15 rokov v podcaste alebo na rozhovore, tak sa budeme rozprávať o niečom mm -hmm. takom, že ako dokážeme v podstate pozitívne ovplyvňovať tú motiváciu športovca, tú psychiku a tak ďalej. Je zvláštne, pamätám si to z nejakého filmu, alebo teda možno z nejakého zamyslenia sa herca v niektorom z filmov, kde bola vetička typu, každý, kto sa hral na Boha, skončil ako obyčajný človek. A asi to hovorí aj v tejto téme najviac zo všetkého, pretože či už sme veriaci, alebo neveriaci, hovorí sa, že Boh bol iba jeden a ťažko ho niekto z nás dokáže nahradiť aj pri tom. Môžeme si len zapriať, aby aby zdravý rozum možno vyhral nad tým všetkým, čo je na tej druhej strane. Či už je to stižiadosť, to množstvo peňazí, ktoré sa do športu dostalo, možno aj ten krátky športový život, ktorý toho športovca mm. núti vlastne vydať zo seba maximum za tú dobu. Asi to neovplyvníme, môžeme o tom rozprávať a hovoriť, že to nie je dobré. Rozhodnutie je na každom človeku. A žiaľ, ako História ukazuje, že ani to nevieme zastaviť, pretože... Vrátim, je to vývoj. Je to vývoj. Vrátim sa na začiatok. Začalo to kávou a vínom, skončili sme pri genovom dopingu. Ja vám veľmi pekne ďakujem za navštevu v štúdiu aj za veľmi zaujímavý rozhovor. Ďakujem pekne. Mojim hostom bol dnes Tomáš Pagáč z antidopingovej agentúry Slovenskej republiky a my sa stretneme opäť niekedy na budúce. Dovidenia.